Vyznať sa v slovách znamená vyznať sa v živote. Možno. Asi. Netuším, či túto vetu niekedy niekto vyslovil a či to bol niekto známy. Dnes ti ju hovorím ja. V každom prípade, jednou z prvých vecí, ktoré ťa môžu pri príchode do knižnice zaujať, je, ako zvykneme opisovať, veľká zelená debna. Poznať ju môžeš aj pod vznešeným názvom Bibliobox. A práve slovám s predponou Biblio sa dnes spolu pozrieme na zúbky, teda na písmenka. Knižnica od A po Z. V tejto časti sa budeš môcť zoznámiť so všetkým biblioidným, čo nás v knižnici obklopuje. Knižnica od A po Z. Časť 2. Biblio všade okolo. Bibliobox. Bibliografia. Biblioterapia. Bibliofób. Bibliofília. Zdá sa, že niekto má túto predponu v obľube, no a rád ju spája práve s knihami. Ak by sme chceli hľadať vinníka, museli by sme sa vrátiť ďaleko do minulosti. Dosť ďaleko. Slovo biblos používali už starovekí Gréci ako pomenovanie papyrusových zvitkov. Zaujímavé je, že aj oni názov čmajzli mestu Biblos, z ktorého sa papyrus vyvážal. Bol to dokonca v takom množstve, že sa starovekí Gréci a aj Rimania rozhodli po meste pomenovať všetky písané záznamy, teda to, čo už dnes považujeme za knihy. Neskôr pomenovanie prevzala aj Biblia, ktorá je teda knihou kníh nielen v prenesenom, ale aj doslovnom význame. Mimochodom, dnes sa toto mesto, Biblos, nachádza na libanonskom pobreží. Celkom slušná dovolenková destinácia pre knihomoľov. Čo povieš? Keď už máme jazykové formality za sebou, môžeme sa pustiť do spomínanej biblioprehliadky. Bibliobox. Nie, nemyslím tým činnosť, ktorej sa snažíš napodobňovať bubny ústami. A nejde ani o boxerský zápas medzi spisovateľmi. Vďaka tomuto zariadeniu vieme šetriť tvoju peňaženku a naše nervy. Priskoro ráno, neskoro večer, kedykoľvek tam knihy položíš, na ďalší deň ich už nemáš na konte. Knižky sú už potom na ceste k ďalším čitateľom. Vyzerá to ako idylka, nie? Ba čo viac, Bibliobox má službu 24 hodín denne, 7 dní v týždni, kam sa naň hrabú nejakí knihovníci roka. Vlastne má len jednu malú chybičku krásy. Nevie sa hýbať. Pokračujme ale v prehliadke. Aj v knižnici máme priestory, do ktorých máš vstup zakázaný. Práve tam však sídlia ďalšie dve naše dnešné bibliosloviečka. Nájdeš tam totiž našu kolegyňu bibliografku a druhú kolegyňu biblioterapeutku. Poď so mnou zistiť, čo za bibliozázraky sa dejú za zatvorenými dverami. Bibliografické záznamy. Strašiak vysokoškolských záverečných prác. Kto by sa predsa chcel tomuto prekliatiu venovať ako povolaniu? Ver, že sa takíto ľudia nájdu. A nie je ich málo. Napríklad aj naša Valika. Vyštudovaná archivárka a doktorka filozofie. Čo je jej náplňou práce? Spracovávať zmienky o našom regióne do záznamov. A sprístupňovať informácie o nich tebe. Aby si mal všetkých 10 preto na všetkých 10 prečo. Rovnako sa stará o všetky archívne knihy a časopisy, vďaka čomu môžeš sledovať históriu nášho okolia z prvého radu. Biblioterapia. O tejto činnosti knižnice ti ešte podrobnejšie poviem v niektorom z ďalších podcastov. Zatiaľ ti stačí vedieť, že ide o liečbu knihou. Akým spôsobom? Všelijakým. Snažíme sa pre každú skupinu čitateľov pripraviť to, čo by ich malo osloviť a motivovať. Posadíme sa a čítame. Čítame a zabávame sa. Zabávame sa a premýšľame.
Našou expertkou na biblioterapiu je kolegyňa akvizítorka Tímea. Nemýl si ju, prosím ťa, s inkvizítorkou. Jediné, čo môže Tímea popraviť, sú v pozitívnom smere tvoje nervy. Čím? Správne nájdenými slovami v správnom čase. Bibliofóbom sa u nás nevyhýbame. Nie každý musí mať všetko rád. A tí, ktorí nemajú knihy radi, sa väčšinou v knižnici nezastavia. Hoci, určite si už takú situáciu zažil. Prídu dvaja členovia rodiny, jeden bibliofil a jeden bibliofób. Nie, takto nezačína nejaký suchý knihovnícky vtip. Ide o skoro každodennú realitu. Manželka číta, manžel nie. Deti hltajú knihy jednu za druhou. Rodičov to ale vôbec nebaví. Kamarátka, knižná ignorantka, príde vrátiť veľký náklad ďalšej kamarátky, knihomilky. Alebo si tieto situácie potoč. Kombinácií a scenárov môže byť nekonečné množstvo. Tak či onak, sme radi za každú vrátenú knihu aj nového čitateľa. Ku knihomilom, bibliofilom, zvykneme mať ako knihovníci poväčšine dva druhy emócií. Nadšenie a v zriedkavých prípadoch ostrašitosť. Napríklad, keď prídu nové knihy a my sme ich ešte nestihli zapísať. Netrpezlivé nadšenie potom spôsobí, že ty, vášnivý čitateľ, by si chcel knihu hneď. Ustúpiť sa však nesmie ani pred radosťou bibliofila. V tomto prípade ťa poprosíme o pár minút čakania, knihu zabalíme, zapíšeme, zakývame jej a tešíme sa z výpožičky. Jednoducho, biznis je biznis a napriek moralistickým poučkám aj obal predáva. Platí to aj pre knihu v novom obale. Preto prebaľujeme o 106, ako rodičia pri prvom dieťati. A sme na konci dnešnej časti. Máme pokope všetkých 5P, teda myslím 5B? Zdá sa, že áno. Vidíš, aj takéto slovičkárenie prináša život knihovníka. Teraz to už vieš. Že si sa na to nepýtal, to je jedno. V živote nedostaneme vždy len to, o čo žiadame. No, a keď môžeš dostávať bonusy k nákupom a objednávkam, prečo by si ich potom nemohol dostať aj u nás v knižnici? Pekne z uška do uška. Na budúce sa počujeme pri ďalších cenných informáciách s písmenom C.